Ty tu čo chceš? Prichádzam v mene humanizmu a práva. A čo si ty, somár? To s tým nesúvisí. Žiadam vás, aby ste sa k Niky správali slušne. Von! Podávam námietku. Bezreptá nerobí všetko, čo jej prikážete. A vy sa k nej správate ako k handre. Ona sa chce od vás učiť. Učiť? Myslí si, že ste najlepší kuchár na svete. Prišla sem len kvôli vám. Vy holvát! Von! Ešte som neskončil svoju obhajobu. A čo si ty, jej advokát? Aj vy ste sa museli od niekoho učiť. Áno, musel. Ale ja som svojej učiteľke musel dokázať, že na niečo mám. To aj ja? Čo ty? Teda ona. A ty čo jej robíš, advokáta? Ja... Čo ty si sa do nej buchol? Ja... Dáva výpoveď kvôli vám, ale ja to tak nenechám.